Kontrola prístrojovej dosky po oprave. Prístrojová doska je z Audi A6 2003 ročník. Pripojíme si najprv napájacie napätie. Skontrolujeme nabehnutie prístrojovej dosky. Naviažeme komunikáciu s prístrojovou doskou. Spustíme test akčných členov, ktorým prekontrolujeme činnosť budíkov, všetkých kontroliek prístrojovej dosky a LCD displeja. Test budíkov, test kontroliek prístrojovej dosky, test gongu, test displeja. Ukončíme komunikáciu s prístrojovou doskou. Vypneme napájacie napätie. Prístrojovka je odkontrolovaná. Pre 100% kontrolu ju treba namontovať do auta a odskúšať.